To, že som sa dostala do Superstar, ju veľmi potešilo. Ona je taký asi môj najväčší fanúšik, si aspoň myslím, teda z toho, čo mi ona rozpráva. A často mi voláva. A tak ma podporuje. Vždy aj keď mi Prota niečo zle povie, tak ona mi proste tak dodá tú energiu ísť ďalej. Paulína je tajnostkářka. Ale teď vážne, o kom je řeč? Stačí, keď sa škaredo pozrie a ja už viem, že je zle, tak už musím byť normálna a už sa musím ukludniť. Som rada, že ju proste mám, lebo kebyže ju nemám, tak som strašne pojašená. Vždy ma vedela dať tak do laty. Paulíno, no tak. Kdo tě umí dát do latě? Ona vždy, keď spravím niečo zle, tak sa o tom dozvie a mi prehovorí do duše, že to nebolo dobré, tak ja si to uvedomím a už to tak nespravím. Paulíno, o kom mluvíš? Jedná sa o moju sestru, staršiu, ktorá nebýva na Slovensku, ale teraz momentálne žije v Anglicku, v Londýne. Aj tam asi tak nejakých 9 mesiacov, alebo tak nejako. No a tak dlho som ju už nevidela. No konečne. Děkujeme. A teď věnování. Takže, drahá moja sestrička, zo strachu pred tebou a pretože je to tvoja najobľúbenejšia pesnička, ti ju venujem a dúfam, že ti ju zaspievam čo najkrajšie a bude sa ti páčiť.